v Ermitáži ide výprava, zrazu vidí obraz kôpka sena a trčia štyri nohy z tej kôpky sena. A pýta sa ten návštevník, že čo to je za obraz? To je Lenin vo Fínsku. Aha, že tie spodné nohy to bude Nadežda Krupská. Áno, áno. A tie vrchné to bude súdruh Lenin. Nie, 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 to je niekto iný. Lenin je vo Fínsku.